Takže čau, ja som Majo a dneska si dáme nejaké validačné kung fu, ale začneme jednou otázkou. Venujete sa niekto bojovému umeniu, bojovému športu, alebo ste sa venovali v minulosti? Zdvihnite prosím ruku. Super. Čakal som menej popravde rúk, ale minimálne dneska si dáme nejaké kung fu. Tak poďme na to. Toto je John. Je to, ako môžete vidieť na obrazovke, na tom obrázku backend developer. A je to môj kamoš, s ktorým sme začali vyvíjať jednu aplikáciu, ktorá vyzerá nejako takto. V podstate využili sme nejakú architektúru jednoduchú, na frontende je tam React, na backende Python, a medzi nimi je tam nejaké restové APIčko. No a keď sme začali to vyvíjať, v podstate sme sa dohodli na nejakej štruktúre, ako má ten endpoint vyzerať a čo má hlavne vracať. Takže vlastne budeme definovať nejaký endpoint get breed a očakávame na frontende, že to bude vypadať nejako takto, keď nám prídu tie dáta. To znamená, že dostaneme pole objektov, každý objekt je nejaké plemeno toho psa a budeme tam mať všetky tieto atribúty a shodli sme sa na tých nejakých typoch, ktoré by to malo nejako spĺňať. Tak na konci sme si plácli rukou a samozrejme o mesiac neskôr John prišiel, spravil tam nejaký refaktor. Samozrejme malý, nič sa nemôže stať. No samozrejme to niečo rozbilo a bohužiaľ nám tam začal chýbať nejaký atribút name a ako hovoríme na Slovensku, už bol oheň na streche. Aj v Česku. Takže toto je vlastne jedna situácia, čo to mohlo spôsobiť. V podstate máme nejakú komponentu doc.breed_card, v ktorej pristupujeme do objektu breed a k atribútu name. A keďže React sa s tým nejako vie popasovať, tak najhoršie, čo sa mohlo stať, je, že vlastne namiesto toho mena je prázdne miesto. Čo by nemusel byť problém, ale samozrejme, ak by táto komponenta bola niekde skrytá v nejakej štruktúre stránok, možno by sme na to prišli až po nejakej dobe, keď by nám to niekto nareportoval. Takže druhá možnosť je samozrejme, že by to celé spadlo. A prečo? Vlastne okrem toho, že využívame ten atribút vlastne v tej komponente napriamo, tak ďalej ho používame v nejakej funkcii crash function, kde ho posielame. A na inpute vlastne očakávame v TypeScripte string, ale samozrejme v runtime tam máme undefined. A keď pristúpime k length, tak tam vidíme tento hnusný error napravo. Predpokladám, že ste ho už videli, cannot read properties of undefined. Takže toto je druhá možnosť. Ja tomu hovorím runtime end-to-end slepota. To znamená, že máme nadefinované nejaké typy na frontende, kedy vlastne si zadefinujeme, čo očakávame od toho APIčka, že nám vráti, ale vlastne nejakým spôsobom neverifikujeme, že nám to reálne prišlo z toho APIčka. A zároveň APIčko nám vracia nejaké dáta, ale vlastne nevie, že či keď spravíme nejakú zmenu na tom APIčku, že či vlastne to nejakým spôsobom sa stane, a či to je v tej štruktúre, ktorú očakávame na frontende a či to nespôsobí nejaký iný problém. Takže ako budeme s tým bojovať? Ako získať dôveru v náš software? Môžete sa pýtať, a ja som sa to pýtal. A pred pár rokmi som si hovoril, no tak dobre, rozbitá produkcia, tak to proste fixnem, zaplátam to proste testami a všetko bude v pohode. No a toto vlastne je spojené s niečím, čo sa volá testovacia pyramída. Predpokladám, že ste to už aj videli, niečo takéto podobné v nejakej verzii. Vlastne jedná sa o nejakú o nejaké vrstvy testov, ktoré nastavíme podľa nejakých predpokladov. Tie sú napríklad, koľko do toho musíme dať úsilia, aké sú rýchlo alebo pomalé tie testy a ako je ťažké maintainovať vlastne tie testy. Takže vlastne, čo ma prekvapilo, tak existuje asi tak trilión možností, ako zobraziť tie testy. Keď som to hodil do Google, tak sa mi prevrátili oči, čo všetko na mňa vybehlo.
A okrem toho, že to vyzerá stále proste ako tento jeden tvar, tak niekto si tam ako pridal nejaké ďalšie vrstvy, ale vždycky to vyzeralo proste ako nejaká takáto pyramída proste. No a v roku 2018 prišiel Kent s nejakým prístupom, že on to asi pravdepodobne si myslím, že prekreslil v skicári, lebo stále to vyzerá ako hnusne, ale minimálne už to nevyzerá ako pyramída, čo je podľa mňa fajn, a nazval to, že testovacia trofej. Takže okrem toho, že tam pribudla nejaká tá vrstva integračná je ďaleko väčšia než tie ostatné, ale to je trošku na inú diskusiu, tak na čo by som sa chcel zamerať je, že tam pribudla jedna nová vrstva a to je tá statická. V tej dobe to bolo ešte flow type, teraz predpokladám, že už by ste tam použili TypeScript. No a to je fajn, to sa mi páči, ale vlastne mi tam ešte niečo chýba, takže som to znova prekreslil. Dúfam, že to už nevypadá ako zo skicára. A vlastne tam pribudla jedna nová vrstva, to je vlastne ten zelený šalátik. A ja som to pomenoval, že to je validačná vrstva. Ja si myslím, že tá validačná vrstva je vlastne docela dôležitá, obzvlášť keď proste pristupujete k nejakému APIčku a dostávate nejaké dáta, ktoré by bolo ideálne overiť, že sú vo formáte, ktoré očakávame na frontende. Takže poďme to nejako vylepšiť, tú aplikáciu, ktorú sme spravili s Johnom. Takže dajme si nejaké pravidlá. Takže v prípade, ak nastane nejaká nekonzistencia, tak za prvé chceme o tom vedieť a ideálne chceme o tom vedieť čo najskôr. Na frontende používame často nejaké monitorovacie platformy na erory. Nechcem robiť reklamu, ale v podstate jedná sa o to, že v prípade, že zistíme, že tam je nejaká nekonzistencia, tak to chceme vyhodiť do tej platformy. Možno dostaneme nejaký e-mail ako developeri a to nám umožní ako keby na to rýchlo zareagovať, aj keby sa to dostalo na produkciu. Ďalšia vec sú error logy. Takže ešte jednoduchšia varianta ako nejaká monitorovacia platforma je vlastne, že vlastne ten error vypíšeme iba do konzoly a v prípade, že to jedná o nejaký, dajme tomu, testerský environment, tak je možné, že si to všimneme my, alebo možno nejakí naši testeri, alebo nejakí iní ľudia v tíme, ešte predtým, než sa to dostane k reálnym userom. Takže to je prvý taký hlavný requirement, čo by sme chceli splniť. Potom je tam ten druhý, chceme si automaticky generovať zo schémat TypeScript typy. To znamená, že nechceme úplne písať jednu štruktúru, ktorá definuje vlastne to schéma na frontende a zároveň ešte si písať ďalšiu v TypeScripte a nejakým spôsobom to opakovať. A tretia je, že na to vieme reagovať. To znamená, že ak máme v podstate napríklad nejakú feature, ktorá je veľmi dôležitá pre nás, sme v nejakom odvetví typu zdravotníctvo, financie a tak ďalej, kde chceme vážne mať tú feature ready pre toho užívateľa a nezobrazovať iba nejaké čiastočné dáta, tak vieme tomu užívateľovi dať nejaký feedback na základe vlastne tej validácie tej schémy. Takže ako to vyzerá? Ja som si na príklad pripravil nejaký example v libke, ktorá sa volá ZOT. Vyzerá to nejako takto. Takže vytvorili sme si breed schema, kde vlastne vytvárame si pole objektov a vlastne každý ten objekt je vlastne to jedno plameno, ktorému zadefinujeme, aký typ vlastne očakávame. Prečo vlastne ZOT? Prečo som si vybral ZOT? Keď sa pozrieme na tú zelenú čiaru, možno to vyzerá trošku ako taká hokejka, graf Bitcoinu a tak ďalej za posledné mesiace, ale v skutočnosti sú to nejaké inštalácie v miliónoch za posledných 5 rokov. A ako vidíme, tak celkom valcuje svojich kompetitorov. No a sú tam ešte ďalšie veci, kvôli ktorým mám rád, ktoré vám ukážem. Takže poďme na ten feedback. Takže v prvom rade musíme spraviť nejaký call vlastne na ten endpoint breed. Takže to spravíme týmto riadkom. Keď máme ten response, tak tie dáta, ktoré sa nám tam vrátia, vlastne dáme do breed schéma, ktorú sme si vytvorili a zavoláme si nad ňou metódu saveParse. A vlastne toto nám dá nejaký objekt, ktorý má atribút success, toto je boolean a
v prípade, že je false, tak na to vieme nejakým spôsobom reagovať. Ako som hovoril, tak vlastne vieme buď poslať ten alert na nejakú monitorovaciu platformu, alebo vieme informovať toho užívateľa inak. Takže toto je vlastne tá hlavná logika, ktorá by mala byť pri každom tom endpointe, keď si ho voláme. A potom, prečo máme ešte rád ZOT, tak docela jednoducho sa tam generujú typy. To znamená, že keď už máme tú schému vytvorenú a nechceme to duplikovať, tak pomocou jedného komandu zinfer si vlastne vieme zobrať tú schému a jedným komandom to proste dať na typ. A tu na to vlastne ukazujem aj na tom burgeri, že vlastne defaultne, keď začneme využívať tú validačnú vrstvu, tak tá statická vrstva bude o niečo menšia, pretože vlastne už nebudeme si musieť ručne definovať tie typy. Tak to vyzerá nejako ten error z zodu, keď už zistíme, že tam nám prídu nejaké dáta, ktoré neočakávame. Už to nie je ten nepekný error, ktorý vidíme na produkcii a je možné, že nám zaberie pár desiatok minút alebo hodín zistiť vlastne, čo sa tam deje. Ale tak s týmto vlastne princípom vieme vidieť hneď vlastne, čo sa tam deje. To znamená, že vidíme tam nejakú funkciu, kde to nastalo, vidíme, čo sme tam očakávali, čo sme tam reálne dostali, vidíme tam, ku ktorému atribútu sme sa snažili pristúpiť. A vlastne je to ako keby pole tých errorov, takže vidíme tam všetky tie erory, ktoré by prípadne mohli nastať. Takže teraz to vyzerá nejako takto. Máme frontend, máme tam nejaké schémy, máme tam nejaké typy, niektoré z nich sa generujú automaticky z tých schémat. A potom na tom APIčku, dajme tu, máme tiež nejaké tie schémata, ale je tam niekoľko problémov. Jeden z tých problémov je, že vlastne musíme tie schémy definovať na frontende. To znamená, že musíme ich vytvoriť, musíme ich maintainovať. A ja úprimne si myslím, že my frontendiaci by sme nemali byť tí ľudia, ktorí píšu tie schémata, pretože nevieme všetky edge casey, ktoré môžu nastať pri tom prúdení dát cez tie endpointy vlastne. Takže myslím si, že by to malo byť ako definované na strane API. A druhá vec je, že už keď buildíme tú aplikáciu, bolo by fajn, keby sme videli, že či tam ten nejaký problém na tej druhej strane nastane ešte predtým, než vlastne to pušneme niekde. Takže ideálna situácia. APIčko generuje nejaké schématá a tie schématá si vlastne, keďže to je vlastne už iba TypeScriptový súbor, tak my si ich vlastne iba naimportujeme na frontend. Takže ja som to trošku prekreslil, to schéma, takže vlastne tie schématá už sú vonka. A máme tam vlastne to APIčko, ktoré vlastne môže byť v hociakom jazyku Python, Go, Node.js. Ale chýba nám tam jedna vec. Prečo? Lebo ako môžete vedieť, tak ono nebude úplne jednoduché generovať všetky možné requesty a responsy, tie typy tých requestov a responsov v hociakom jazyku. A preto tam potrebujeme nejakú vrstvu, ktorá je štandardná, tvári sa ako nejaký protokol, a z neho už potom budeme vedieť jednoducho vygenerovať tie schématá. A preto, možno už môžete tušiť, že to bude OpenAPI. OpenAPI je vlastne protokol, ktorý je vlastne iba JSON, ktorý definuje, aké sú endpointy v tom APIčku, aké sú tam vstupy, aké sú tam výstupy a potom už není problém vygenerovať tie schémy. Mne sa osvedčila na toto generovanie knižica OpenAPI.client. Je to vlastne knižica, ktorá zoberie na vstup ten JSON a na výstup nám dá tú schému. A ideálne je to nejakým spôsobom zautomatizovať, dať to do nejakej pipeliny, aby sme to nemuseli generovať ručne. No a potom už je to vlastne veľmi jednoduché, už si to vlastne iba importneme na frontend. Ako to vyzerá v realite, tu naukazujem vlastne, sú tu dva komandy. Ten prvý, vlastne tam beží nejaký Python server lokálne, kde vlastne si v tom prvom komande iba uložíme ten OpenAPI JSON lokálne. A v tom druhom komande vlastne tej knižici OpenAPI.client dáme na vstup ten JSON,
na výstup mu povieme, aký nám má vygenerovať meno toho súboru. A potom mu môžeme povedať ďalšie veci typu, tu je nejaký templatovací jazyk, ktorý určuje, aký má vlastne mať formát ten súbor, ako ho má formátovať a čo všetko má obsahovať. Ja mám celkom rád tento prístup, pretože je nezávislý v podstate na technológiách, ktoré využívame a dokáže nám dať nejakú end-to-end typovú a runtime kontrolu. Tak poďme teraz preč trošku z restového APIčka a poďme na RPC, alebo Remote Procedure Call. Je to vlastne protokol v prvom rade, ktorý je starý ako matka Praha, má tak 40-50 rokov, ale vlastne princíp toho protokolu je, že umožňuje programu vykonať funkciu na vzdialenom serveri, ako keby to bola lokálna funkcia. Čiže v podstate na kliente voláme nejakú metódu, ale ona sa vlastne rovnako, ona sa ako keby exekutuje na serveri. Sú také dva zaujímavé princípy alebo implementácie tohto protokolu. Mňa baví celkom TRPC, ktorý je založený podľa toho prvého písmenka na TypeScripte. A potom je tam vlastne ešte ten druhý protokol gRPC, ktorý je možno trošku menej frontend oriented a vyvíja ho Google a je primárne používaný na mikroservisy. Takže my budeme vlastne teraz ukazovať nejaký example, ktorý bude primárne na tom TRPC. Takže ako by sme to naimplementovali? Znova ideme vytvárať schému, tentokrát je to už v APIčku. A zadefinujeme si to tak ako predtým. A potom musíme vytvoriť to APIčko, takže rýchlo to prebehnem. Takže na začiatku si vytvoríme nejaký kontext. Z toho kontextu si vygenerujeme router a public procedure. Čo je public procedure? V podstate sa jedná o to, že chceme zadefinovať nejaký endpoint, ktorý je verejne dostupný, nepotrebuje žiadnu autorizáciu od usera. Takže tu nás vlastne si už iba vytvárame ten hlavný uprouter, ktorý bude mať podrouter bridge. A tento bridge router bude mať jeden endpoint, getBridge, ktorému povieme, že má mať ten public procedure, má mať výstup v tvare docBridgeResponse. Toto je vlastne to schéma, ktoré sme si vytvorili predtým, ktorým iba povieme, že ako to má kontrolovať v podstate, či už v tom build time alebo runtime. A samozrejme potom musíme si nejako dať query na tie dáta, takže tu je iba nejaký mock response, nejaká trieda, ktorá vracia vlastne tie plemená. Takže takto vyzerá v podstate to APIčko. Ten klient bude vyzerať ešte o niečo jednoduchšie. V podstate si iba vytvoríme tu na ten TRPC client, ktorému dáme ako generic uprouter. Toto je veľmi dôležité, lebo podľa tohto vie vlastne ten klient staticky doplňovať a už keď píšete kód, čo môžete vlastne použiť a samozrejme vám to aj napovedá. To znamená, že keď dáte TRPC client, tak vám to hneď napovie V1, keď dáte bodku, tak už vám tam bude ponúkať všetky tie endpointy, ktoré máte zadefinované na tom APIčku, čo mi príde ako celkom fajn. A samozrejme je to postavené na nejakom princípe podobnom ako je React Query, ak to poznáte, takže tu nám vlastne zavoláte iba use query a ono vám to dá už to pole tých objektov, cez ktoré môžete vyrenderovať potom. Dobre, takže toto je vlastne nejaký také demo, ako by sme to mohli spraviť. Nejaký iný princíp. No a prečo sa mi páči TRPC? Za prvé je tam vstavená end-to-end runtime and build-time validácia, to znamená, že to nemusíte riešiť ručne, nemusíte to nejakým spôsobom setupovať. Dá sa to integrovať s rôznymi frameworkami, knižicami a tak ďalej. Je tam jednoduchá integrácia so Zodom, ale môžete si tam využiť aj niečo iné, ak chcete. Jedinú ako nevýhodu vidím, že vlastne je to primárne pre TypeScript API projekt, to znamená, že to APIčko musí byť písané v TypeScripte, inak to úplne nedáva zmysel, čo je docela veľké mínus. Takže poďme si spraviť nejaký recap.
A neverte dať tam do svojho APIčka, vždycky ich nejakým spôsobom validujte. Už to, aký spôsob využijete, by som nechal na vás. Nájdete si niečo, čo vám sedí. A backend developer je váš kamoš, ktorý to dokáže nejakým spôsobom zariadiť a dať vám tu vlastne schému vo formáte, ktorá vám bude vyhovovať. A end-to-end validácia zvyšuje dôveru v našich aplikáciách, tak sa ich nebojte. Tak, predtým ešte než pôjdem na otázky, tu je GitHub repo, ktoré som vytvoril. Ak by ste mali ak by ste to chceli viacej nejakým spôsobom ošahať, pozrieť sa na obe implementácie, ktoré som ukazoval, tak tu si to viete dohľadať. A to je všetko.